Tak ty jazdíš na vysokozdvižnom vozíku. Aký veľký máš? Do 6 metrov. Do 6 metrov, nemáš 12. 15. Nemám 12. Do 6 metrov je dosť veľký, to ti teda poviem. A čo zdvíhaš? Autopoťahy vlastne. Na autopoťahy v sklade. Nespadol vám sklad, ako sme videli už na niektorých tých záberoch. Sú také komické zábery, kde padá sklad. Jeden, druhý, tretí, štvrtý, šiestý, siedmy. Toto nebolo u vás? Nie. Nie. To som nebol ja. Vyšetrujeme, dobre, keďže si policajt, možno, že upgradeneš tej ulice, pôjdeš niekam ďalej. Sabča je podľa mňa... Žena. Poďme si prečítať... Ešte na tej ulici budeš dlho, Lukáš. Na sochu Ludovita Štúra vystúpil a museli dojsť hasiči, aby ho dávali dole. Hasiči museli ťa dávať zo Štúra dole? Ale to nebolo nemocnici. To nebolo, ale je to krásna príhoda zo života. Tak Štúrovi po hlave skákať, na to by ťa bolo. Čo býva civilné, Lea? Oblečenie alebo uniforma. Civilná uniforma. No. Môžem mať bardzo civilnú uniformu. Civilnú uniformu, ešte tlač chvíľočku v tomto programe.